A však ale to aj Izo mal takú situáciu, niekto ho tam fakoval a iba ho tam zjebal. Ty si došiel dole do stageu zo 3 a išli domov. Už som bol tak, že som mal na to nervy, že však to sú aj boli aj nejaké videá, ale ja som to zmazal. Ne, lebo to na mňa vyťahovali, keď som superstar, vieš, že. Aha, Áno, okej, ale to to aj dobiehalo takéto správanie, už v tom reálnom showbize. No samozrejme, keď si sa trošku zmenil, tak akože hovorím, že tí žebráci vyjebaní, vieš, že takí tí bulvaristi, tak proste chceli na teba vyťahovať tieto veci. OK, a toto... Tak som si povedal, že dobre, sa mi vyjebem. Som to vymazal z môjho kanála, ahoj. Toto je to, čo mňa na tebe fascinuje, že to je, že neuveriteľne odvážne. Ale to není len tvoj tatko Records, to je aj, čo dávaš do pesničiek. Don Fantastický pes. Don Fantastický pes. Opäť, to odkiaľ pochádza? Bráško, všetky najväčšie slangy, ktoré zľudoveli, pochádzajú z kasína. Jak je aj skap. Skap. Bráško, to bolo, že ja som robil krupiera